Slovenské firmy vstupujú do obdobia podávania daňových priznaní v čase, keď sa znovu otvára debata o tom, ako efektívne štát motivuje podniky investovať do výskumu a vývoja. Superodpočet na vedu a výskum patrí už niekoľko rokov k najdôležitejším nástrojom podpory firemnej vedy a inovácií. Podľa najnovších dát dosiahol v roku 2024 hodnotu vyše 245 miliónov eur, čo predstavovalo až 40 všetkých súkromných výdavkov na výskum a vývoj. Analýzy navyše ukazujú, že každé euro podporené superodpočtom generuje až 2 eurá dodatočných investícií. O tejto téme si teraz povieme viac s odborníkom na superodpočet Martinom Repkom. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Čo hovoria dáta vášho najnovšieho prieskumu, ktorý ste uskutočnili? Koľko firiem si aktuálne uplatňuje tzv. Superodpočet? Robili sme analýzu a za rok 2024 si uplatnilo odpočet 535 firiem na Slovensku, čo vynieslo na konci dňa tú úsporu na úroveň 51,6 milióna eur, čo je. Keď sme sa pozreli na tie dáta trošku podrobnejšie, tak vychádza to, že o 13 miliónov eur investovali firmy, ktoré uplatňujú odpočet do týchto inovatívnych projektov v porovnaní s rokom predtým. Takže je tam mierny pokles. Akú veľkú úsporu predstavuje superodpočet pre naše podniky? Je to veľmi výrazný nástroj podpory práve pre tieto firmy, pretože môžu ušetriť 21%, alebo ušetrili 21% na daní z príjmu a pre rok 2025 už platí aj zvýšená sadzba dane, takže tá miera tej úspory bude na úrovni až 24% pre niektoré spoločnosti. Ak by sme to porovnali so zahraničím, kde zhruba sa nachádzame v tejto téme? No nie na úplne lichotivých miestach, pretože pozerali sme sa na to, akým spôsobom je využívaný odpočet v krajinách, ktoré sú okolo nás. Tak napríklad Poľsko, ktoré sa inšpirovalo modelom, ktorý sme mali na Slovensku, čiže 200% odpočtom, oni ho transformovali a majú teda podporu 200% na mzdy. Tak aktuálne využíva za minulý rok, myslím, že 3500 firiem, kde na Slovensku stále je to niekde na úrovni tých 500-600. V Čechách je to niekde medzi 700 a 800 a keď sa chceme porovnávať s tými najlepšími krajinami, ktoré investujú do výskumu a vývoja viac ako 3,5% z HDP, tak napríklad Belgicko, tak tam uplatňuje viac ako 5000 spoločností. Aký je dôvod? Prečo tie slovenské firmy zatiaľ ten odpočet na výskum a vývoj neuplatňujú dostatočne, alebo aspoň tak, ako hovorí priemer v Európe? Tak tých dôvodov je niekoľko. Tie základné dôvody sú také, že jednoducho stále o tom množstvo firiem nevie, nepozná tento nástroj, obávajú sa nejaké byrokratickej záťaže a majú zlé skúsenosti aj s nejakou formou štátnej podpory. Takže to sú také tie primárne dôvody, pre ktoré viacero firiem neuplatňuje, ale na druhej strane my sme robili prieskum, kde sme oslovili firmy, ktoré majú takéto inovatívne aktivity a viac ako 300 odpovedí, ktoré sme dostali, tak z nich sme analyzovali, že najväčší problém je dnes vlastne to podnikateľské prostredie a tá ekonomická situácia. Pretože odpočet je viazaný jednak na to, aby firmy reálne investovali do týchto výskumno-vývojových aktivít, čo je druhoradý typ projektu, do ktorých sa takéto firmy púšťajú v takýchto situáciách, pretože potrebujú sa venovať tým aktivitám, ktoré majú menšiu mieru možno rizika. A na druhej strane, na to, aby ste mohli uplatniť odpočet, potrebujete generovať zisk. Takže aj tie menšie spoločnosti potom trpia práve na toto obmedzenie. Štát deklaruje cieľ zvýšiť súkromné výdavky na výskum a vývoj na 1,2% HDP do roku 2030. Aktuálne sú tie súkromné výdavky v tejto oblasti na úrovni niečo vyše 0,5% HDP. Vy ste zástupca odbornej pracovnej komisie, ktorá sa aj podieľala na príprave legislatívneho návrhu úprav odpočtu na výskum a vývoj. Čo konkrétne teda tá pracovná skupina plánuje v tejto veci podniknúť, tak aby bola zo Slovenska naozaj konkurencieschopná, inovatívna ekonomika? V rámci národnej stratégie sme sa zaviazali ako krajina, že navýšime tie výdavky na výskum a vývoj z aktuálne 1% na 2% do roku 2030. Žiaľ,
aktuálne si myslím, že je to skôr na úrovni takého zbožného priania, než reálnych krokov, pretože aktuálne sa nerobí skoro nič preto, aby sa tie výdavky reálne takýmto spôsobom zvýšili. Tá národná stratégia, ktorú ste aj vyspomínali, tak ani len neuvažuje s odpočtom na výskum a vývoj ako strategickým nástrojom, ktorý by mohol tým firmám pomôcť. Stále sa o ňom uvažuje, že by mal zostať v štruktúrach, ale nie je vyzdvihnutý ani na takúto úroveň. A pritom naozaj 40% všetkých tých súkromných výdavkov ide práve prostredníctvom odpočtu. V rámci teda tej pracovnej skupiny sme pripravili návrh, ktorý má odbúrať rôzne bariéry a má pomôcť práve priblížiť odpočet firmám, ktoré ho dnes neuplatňujú. Medzi taký ten najzákladnejší patrí to, aby sa uvoľnilo uplatňovanie služieb, pretože služby sú neoddeliteľnou súčasťou týchto výskumno-vývojových aktivít, ale aktuálne nie je možné ich uplatniť až na pár výnimiek. Druhá taká podmienka, alebo druhý návrh, ktorý v tom zákone je ukotvený, alebo v tom návrhu zákona, tak hovorí o tom, že by sme mali umožniť firmám uplatniť paušálne výdavky na energie. Pretože dnes môžete uplatniť náklady na energie, ale ani metodici z finančného riaditeľstva nevedia v podstate ako. Takže neexistuje žiadna daná metodika, ako by sa to dalo spraviť. Takže je to veľmi obmedzujúce pre tie spoločnosti. A áno. Nech sa páči, pokračujte. Ešte ste chceli dopovedať? Áno, chcel som dopovedať, že aj v Čechách navýšili vlastne odpočet na výskum a vývoj, tú mieru podpory na 150%. Takže ak chceme byť konkurencieschopní a dobehnúť Česko, ktoré dáva takmer 1,6% z HDP na výskum a vývoj, tak potrebujeme navýšiť toto percento aj my a minimálne teda na tých 200%. Poďme teraz do takej možno praktickejšej roviny. Blíži sa nám termín podania daňových priznaní. Ako treba postupovať, ak si firma chce uplatniť superodpočet? Dáva jej to zmysel? Tak v prvom rade je dôležité pozrieť sa na to, aké aktivity spoločnosť realizovala v minulom roku, v roku 2025. Vybrať tie projekty, ktoré boli najkomplikovanejšie, ktoré boli pre nich najnákladnejšie a vedieť ich presne zaramcovať, pretože to je nultá podmienka preto, aby ste správne, alebo aby tie spoločnosti mohli správne uplatniť odpočet, čiže správne vymedziť ten projekt, ktorý chcú uplatniť. Pretože od toho sa potom odvíja príprava dokumentácie, výpočet nákladov, takže ak firma pochybí v tejto oblasti, tak tá chyba sa bude ťahať potom aj cez tie ďalšie. Má superodpočet nejaké sektorové alebo aj veľkostné obmedzenie? Komu sa to oplatí a komu naopak nie? Jedna z tých hlavných výhod odpočtu je, že nepodlieha schvaľovaniu, že nemá žiadne sektorové, regionálne ani veľkostné obmedzenie. To znamená, že firmám vzniká automaticky garantovaný nárok, pokiaľ splnia základné podmienky, ako je vlastne realizácia samotných výskumno-vývojových alebo inovatívnych projektov. Čiže to je tá základná podmienka a dôvod, prečo vlastne firmy uplatňujú odpočet. A teraz k tomu, že komu sa to oplatí, tak v princípe sa to oplatí všetkým firmám, ktoré sa takýmto projektom venujú, pretože tým, že už majú nárok uplatniť odpočet, nemusia o nič žiadať, tak by sa pripravili o výraznú konkurenčnú výhodu, pretože by mohli ušetriť až 24% z tých nákladov, ktoré do týchto projektov investujú. Vieme ísť aj do konkrétnejších príkladov, nech si to tak vieme predstaviť. Čo konkrétne je oprávneným nákladom, o ktorý je možné znižovať ten daňový základ? Ako som spomenul, tie služby sú a priori vylúčené, preto aby neprišlo k zdvojenému uplatneniu. Až na pár výnimiek, či už je to spolupráca so Slovenskou akadémiou vied alebo s vysokými školami, ale 97% nákladov uplatnených v rámci odpočtu podľa štatistiky sú mzdové náklady. Pretože tie najjednoduchšie deklarujú aj to, že ten výskum, ten vývoj alebo tá inovácia prebiehala reálne v tej spoločnosti a tá spoločnosť nadobudla to know-how, ktoré ju môže posunúť ďalej. Tá druhá kategória najčastejšie využívaného nákladu je vlastne spotrebovaný materiál na dosiahnutie toho cieľa, na výrobu prototypov a podobne. Tam je ten pomer zase trošku iný v prípade firiem, ktoré sa venujú výrobe, strojarine alebo automatizácii a tak ďalej. Tam je ten pomer už taký skôr vyrovnaný s tými mzdovými nákladmi. Ako sa potom uskutočňuje tá samotná kontrola oprávnených nákladov? Kto vykonáva tú kontrolu a hlavne v akom čase? Daňový úrad má 5 rokov na to, aby prišiel a skontroloval odpočet. Ako som povedal, nepodlieha žiadnemu schvaľovaniu, takže je potom na
nástrojoch, ktoré má štát v dispozícii, aby prišli a vykonali tú kontrolu. Zatiaľ sa to v nejakej veľkej miere nedeje. My máme skúsenosti s viacerými kontrolami. V jednom prípade sme obhajovali viac ako 10 miliónov eur uplatnených v rámci odpočtu. A našťastie sa nám to podarilo v 100% miere obhájiť, pretože spoločnosť mala pripravené podklady, mala správne zadefinované projekty, mala správne vypočítané tie náklady a mala správne pripravenú dokumentáciu. Čiže to sú také tie základné predpoklady preto, aby spoločnosť potom úspešne prešla aj obhajobou pri prípadnej kontrole. To bol Martin Repko. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem.